Marek Hamšík sa k lopte nedostal, Pekarík, áno, Blaho, vy čo veríte v náboženstvo zvané futbal, blahoslavení tí, ktorí v tejto chvíli veria, že je to pravda. Slovensko postúpilo na majstrovstvá sveta 2010. Vám kele, Ensanzi Afrika, Kenáka, nastal náš čas, Slovensko je tam, Slovensko postúpilo na záverečný turnaj 19. majstrovstiev sveta. Duše odsúdencov sa vzbúrili, tí, ktorým nikto neveril, to dosiahli. Na snehu vo Fujavici v poľskom Choržove, vďaka národný tím, vďaka Vlado Vajs. Naša futbalová revolúcia je dokonaná. Po sobotňajšom šoku proti Slovinsku to prišlo tu, na Slieskom štadióne v Choržove. Slovensko víťazí 1-0 a zažíva svoje najkrajšie futbalové chvíle v histórii samostatného Slovenska. Po 1. januári 1993 máme slzy šťastia a radosti. Ako to povedal Winston Churchill, fakty sú krajšie ako sny. Futbalový sen o Afrike sa naplnil, vážení športoví priatelia. Ďakujeme za podporu celému Slovensku, všetkým vám, ktorí ste verili, ktorí ste nezatratili po sobote, po nešťastnom 10. októbri slovenskú futbalovú reprezentáciu. Áno, je to tak, fakty sú krajšie ako sny. Slovensko postupuje na svetový šampionát po prvý raz v histórii. Pozrite sa na tieto obrázky, ktoré vchádzajú do histórie slovenského futbalu. Futbalový sen o Afrike sa naplnil. Pred októbrovým finišom sme si mysleli, že to už nebude strastiplné, ale bolo. A o to je to krajšie.